pod týmto návrhom zákona sme síce podpísaní 4 poslanci, ale v skutočnosti je to návrh zákona, za ktorým stoja všetci poslanci OĽaNO, ministri aj premiér. Tento zákon sa totiž objavil v ankete OĽaNO už pred voľbami, ba dokonca bol v roku 2019 na schvaľovaní v pléne Národnej rady. Pred voľbami sme ľuďom slúbili prorodinnú a prosociálnu politiku, ktorá sa dostala aj do programového vyhlásenia vlády. Chceme pomáhať rodinám, budúcim mamičkám, chceme, aby práve tieto skupiny obyvateľstva dostávali dostatočnú podporu od štátu. Myslíme si, že štát musí ukázať, že stojí za rodinami a že ich podporuje. Podpora týchto skupín obyvateľstva asi nikdy nebude v ideálnej výške, na tom sa zhodneme. Treba sa do budúcna pozrieť aj na ďalšie možnosti, myslím napríklad na rodinné prídavky. Ale ruka v ruke s touto pomocou ide aj výrazné zvýšenie daňového bonusu, podľa mojich informácií o 1,7 násobok v budúcom roku. Tiež zvýšený príspevok na obedy pre deti v školách. Som však rád, že je tu práve tento krok, ktorý má pomôcť konkrétne tehotným mamičkám a ich rodinám. Iba stručne sa vyjadrím k tomu, o čom ten zákon je. Lekár určí predpokladaný deň pôrodu a tehotenské potom mamička čerpá od začiatku 27. týždňa pred týmto dňom. Hovorí sa síce zjednodušene o 200 eurách, ale v skutočnosti u väčšiny matiek ide ešte o väčšiu sumu. Výška príspevku na jeden deň sa vypočíta ako 15% denného vymeriavacieho základu alebo pravdepodobného denného vymeriavacieho základu. Teda tehotenské za mesiac, ktorý by mal 30 dní, sa vyšplhá na 238 eur a 30 centov. V prípade 31-dňového mesiaca je to 246 eur a 20 centov. Tento návrh bol prerokovaný s premiérom, ministrom financií a ministrom práce, sociálnych vecí a rodiny, ktorí sa za zákon postavili a sú za jeho schválenie. Niekto môže spochybňovať výšku toho príspevku, dĺžku jeho poberania tehotnou mamičkou, ale nepredpokladám, že by tu bol niekto, kto by spochybňoval potrebu takejto pomoci. Tak v koalícii, ako aj v opozícii, myslím si. Áno, z opozície, ktorá nemá žiadnu zodpovednosť za rozhodnutia vládnej štvorkoalície, budú padať, a už padali na tejto schôdzi, populistické riešenia. A tie ich populistické riešenia majú tendenciu a určite prevýšia tie naše. Kto by ich nechcel? Lenže my sme si stanovili nejaký plán systematicky pracovať na sociálnej pomoci. Na sociálnej pomoci, ktorá bude konkrétna a hmatateľná. Zvýšenie daňového bonusu a tehotenské nie je konečným krokom, ale veľmi veľkým skokom v pomoci. Myslím, že tento zákon sa nedá nepodporiť. Veď každý z nás, poslankyň, poslancov, chce predsa pomôcť budúcim mamičkám a rodinám. Verím, že tento návrh z dielne OĽaNO schválime a tým vydáme jasný signál, že chceme tehotným mamičkám, ich deťom a rodinám pomáhať. Ďakujem každej poslankyni, každému poslancovi, ktorý zahlasuje za tento náš návrh. No, dovolte mi, keďže mám ešte čas, pozrieť sa aj troška širšie na tú sociálnu pomoc a na to, čo bolo aj na tejto schôdzi, čo odznelo na tejto schôdzi z úst opozície. Nie len OĽaNO, ale celá koalícia máme plán. Chceme postupne prinášať prosociálne a prorodinné zákony a zlepšovať tak postavenie tých, ktorí to v našej spoločnosti určite nemajú ľahké.
Programové vyhlásenie vlády na to pamätá. Návrh, o ktorom hovoríme teraz, potom o chvíľu nie sľúbené, ale konečne aj reálne vyplatené 13. dôchodky, výrazné zvýšenie daňového bonusu, to všetko je toho dôkazom. Do tohto nášho plánu vstupuje opozícia, ktorá nám kladie pod nohy našľapné míny, alebo keď chcete troška miernejšie, tak hádže nám polienka pod nohy. Smer vlajková loď predchádzajúcich vládnych garnitúr a doslova sľubotechna, ktorá toho stále tesne pred voľbami nasľubovala a skutek utek. Pred voľbami schválila v súlade s pravidlami tzv. Volebnej korupcie, k čomu sa priznal ich predseda, niečo, za čo už zodpovednosť neprevzali. Nemysleli to so sociálnou politikou vážne počas vládnutia, je naivné sa domnievať, že to myslia vážne teraz. Smer 2. Sú iba ľudia, ktorí odišli z potapajúcej sa lode Smeru a preto pre nich platí to, čo som už povedal. Snáď na doplnenie ich sociálneho cítenia len dialog dvoch z nich. Ale to bude drahé. No a čo? Veď oni na to budú hľadať peniaze. Poďme ale ďalej k našim kamarátom, ktorí sedia tu dolu. Bijú sa do prs, ako chcú pomáhať a ako to my nerobíme, ako oni chcú chrániť životy a my vraj nie a tak ďalej a tak ďalej. Dovolte mi, aby som sa vyjadril aj k ním. Ich vodca nosí veľký kríž na saku. Na autách majú aj heslo za Boha, za národ. Videl som také auta na parkovisku, ako parkujú divne. Lenže ako sa vraví, po ovoci ich poznáte. Teda niečo vravia, ale čo konajú, toto si treba všimnúť. Nemajú problém rozširovať nenávisť, nemajú problém ubližovať iným. Násilné konanie niektorých ich predstaviteľov je verejne známe. A nemajú problém ohrozovať iných. Organizujú protesty v čase núdzového stavu, pandémie, na ktorých sú bez rúška a vyzývajú na takéto konanie aj ostatných účastníkov. Slovne i vlastným príkladom. Pre kresťanov je autoritou, ktorá zastupuje Krista tu na zemi, pápež. Pápež František vyzýval opakovane, aby ľudia nosili rúška a rešpektovali opatrenia svojich vlád. Tú istú retoriku od pápeža prevzali slovenskí biskupy. Tak ktorú cirkev vlastne podporujete, keď hlásate opak ako jej predstavitelia? Ktorého Boha? Toho Boha, ktorý je láska a nie nenávisť? Svojimi výzvami na násilnosť i vlastným správaním však konáte opak. Podsunuli ste nám pred časom zákon na sprísnenie interrupcií. Niektorí z nás to podporili s tým, že ide predsa o ochranu životov. Vyskúšali sme si v praxi, že v tomto parlamente momentálne nie je šanca na úspech takýchto zákonov. Preto chceme nájsť spôsob a vhodné návrhy, ktoré by mohli získať reálnu širšiu podporu. Podali sme zákon poslankyne Záborskej, ktorým sme situáciu chceli aspoň o kúsok vylepšiť. No vy ste to nepodporili. Falošnosť, šliapanie po kresťanských hodnotách, zneužívanie kresťanskej agendy na svoje vlastné ciele a klamanie kresťanského voliča. Toto ste vy, poslanci ľudovej strany Naše Slovensko. Ospravedlňujem sa, že som to zobral tak zoširšia. V úvodnej časti som hovoril konkrétne o tomto našom návrhu, ale chcel som to takto a považoval som to za potrebné, pretože aj na tejto schôdzi boli minister Krajniak alebo ďalší naši ministri, minister Heger,
bombardovaní, ako my sme asociálni, ako my nepomáhame. Nie, otočím to. My reálne pomáhame, reálne chceme pomáhať. Tento predložený zákon je toho dôkazom a nechceme byť falošní a nechceme sľubovať to, čo nemôžeme splniť. Ďakujem pekne za pozornosť.